Zmesou ľudových piesní Za váhom, ktorú zahrala rozmarná kapela Alojza Sokola so solistami Darinou Markovičovou, Evou Blahovou, Jozefom Benedikom a Williamom Soboličom a speváckou skupinou, sme chceli privítať vás, vážení prítomní tu v sále, a vám, vážení televízni diváci, naznačiť, odkiaľ budeme vysielať našu dnešnú reláciu Takú nám hudba zahraj. Uhádol, kto tipoval, že sa ozývame z Považia. No ale, aby sme boli konkrétnejší, naším dnešným hostiteľom je Výskumný ústav mechanizácie a automatizácie v Novom Meste nad Váhom, ktorý tohto roku oslávi 25. výročie svojho založenia. Ale myslím si, že bolo dosť rečí, aby sme nevyšli z taktu. Nasledujúcu skladbu venujeme všetkým vumákom.